Takže ahoj, tu zase Vicky a toto je konečne ďalšie video. Je to vlastne môj nový šlejch kôň, je to tento, je to Appaloosa žrebec, už má meno, bude sa volať Texas a kúpil mi ho dneska ocko v Maxe a už tam bol malý výber, lebo všetko vykúpila Myška. Lebo my sme tam už neboli celý týždeň, celý týždeň, lebo sme boli v Trebišove pri mojom bratrancovi z druhého kolena, on tam mal vlastne kone a tak, boli sme tam a ja tam možno budem mať konia, budú sa mi o ňo starať. Oni, čo tam bývajú, môj bratranec a môj ujo a ja takedy na ňom budem jazdiť proste, ale proste on sa ešte nenarodil ten kôň, takže tak. A je to Appaloosa tento žrebec a volá sa Texas. A bude na ňom jazdiť Vicky a bude buď na ňom jazdiť western alebo parkour, ešte uvidím. A takže môžem mu dať toto dole z nohy, takže ja mu to nejak prestrihnem. Takže počkajte si, takto vezmem nožničky a nejak mu to prestrihnem. Robím strih. Dobre, takže ja mu to už iba takto odkrútim a má to dole šlejch značka, počkajte, takto. Takže Texas je už voľný a môže prísť do našej farmy. Potom by som vám ešte chcela ukázať moje nové pozadie. Je to tak, potom tu je to takto s kartónom oblepené a takto to proste vyzerá. Tak. A možno to ešte zmením. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, koment. A ja sa s vami lúčim. Ahoj!